Čaute, od mikrofónu vás opäť straší Mandragora Ušata a vítajte pri ďalšom gameplay na hru Darksiders 2. Naposledy sme skončili, že sme zabili takého velikánskeho ujazlého. Ktorý bol veľmi zlý, pobral nám 3 hodí veľktovary, bol náročnejší, poberieme si zlatko. Ahoj, veľk tvár. Bednička, čo skrýváš? Dáke lakoty. Ňami, ňami. Pozrieme sa do inventára. Inventár. O, toto je nové. O, toto je lepšie. Toto je ešte lepšie. O, bože môj, také krásne veci tu ja mám. Kritické postupy vybavíme. Dovednosti, nemám žiaden bod, je mapka. Mám jeden vybavený. Tu sú nejaké veci, čo zbieram. No, nemáme. Obrana, 15. Vybavíme sa, keďže som sa tu dávno som nebol v tomto inventári, tak... Ani neviem, kde čo mám, všetko naraz. Momentálne máme túto novú kosu. To je slabšia, aj táto je slabšia. Táto by bola aj silnejšia, ale potrebujem úroveň 5, ktorú bohužiaľ nemám. Takže ešte som na teba zabudol. A hneď idem ďalej. Peniažky. Ďalšie peniažky. Ďalšie peniažky. Už im mám 3030. No. Vyzerá to tu pekne, veľmi pekne. Kto nás príde postrašiť? A čo je tu? Kto tu je? A ďalšia bednička. Čože skrývaš, tajná bednička? Peniažky a nejakú obuv. S obuvou som na teraz spokojný, takže... Skúsim otočiť týmto. Potáčať. To vie, čo to spraví. Ďalej nič. Že by toto bol ten záhadný kotol. A tam presne mám asi ísť. Kotel dokončeno. Zažehni oheň v hore oheň. A mám sa vrátiť späť. Aha, ďalšia stránka z knihy mŕtvych. Prečo mám ísť domov? Co som teraz prišiel? Co som teraz prišiel iba? No nič, pojme cez tieto dverce. Takže nám tu ukazuje vrana. Krásne schodisko, krásne. Bože, ale tá kamera, to bolo treba ako soľ. Čo je dole, by som si preto aj skočil, ale... Takže si idem preto skočiť. Keďže toto ja rád zbieram a... obľúbujem takéto artefakty. Respektívne... to musím mať. Lebo to chcem. Ja potom túžim, bahním. Kopec ďalších vecí a peniažkov nám rastie a rastie. Tože keď som naposledy bol pri Bulgrinovi, či ako sa ten ľudia volal, ponúkal celkom dosť drahé veci a ja na to som nemal peniaze, teda som išiel, takže musím ísť späť. To si ešte pamätám. Tu bude... Nebude tu niekde ten ľudia, čo ma tam vyhnal. Ahoj. Ako sa máš? Ty si veľký, ty by sa tam nebol spracal. Tak to bol pre teba tác. Nová úroveň. Paráda, som... Štvrtej?
Nie, štvrtá úroveň. Dovednosti. Čo sa dneska naučíme? Vedel som tohto nekromanta robiť, no nejak som to ja pozabudol. Toto je čo? Zvyšuje zdravý vyvolaný gólu. Zvyšuje zdravý gólu. 64 bodov. Taký dnes učí nekromant. Nekromant. Toto. Za každé zranení spôsobené gúly získa smrť hnev. To nám bude tiež toto treba niekedy v budúcnosti. Ešte sa pozrieme do inventára. Čo nám pribudlo. Nejaké slabé veci. Samozrejme, treba mi úroveň 5, ktorú nemám. Dobre, naháme to tak. A momentálne sa vydávam späť. Rýchle cestovanie, že bude na mape mapu sveta vyvoláš pomocí o... Takže budem môcť rýchlo cestovať. A potom sa dostať kam? Sem. No ale ako sa tam zraz dostanem? Rýchle cestovanie, musím objaviť rýchle cestovanie. To... To nemyslíš vážne, že ja mám takto na voko ísť. Bože, je to velikánska mapa. Chcelo by to nájsť Vulgrina. Ty mi vedel skôr povedať. Musím ísť po svých. Potrebujem koníka. Aha, už mám koníka. Paráda, ideme späť. Troška si pocestujeme. Tu je čo? A tu som bol? Tam máš. Tam máš, aj ty. No nič, kde sa mi tu nechce. Veľmi dlho byť tak. Musím to všetko precestovať. No nejak. Morales. Tu som bol. Či? Tak toto. Toto si nemal. Čo si nemal? Mám velikánske kladivo, ktoré sa nebudem použiť. Boj sa. Len to pánky z teba ostali. Tu som už bol, nie? Či? Tu som nebol. Nie, potom, potom toto, potom to, tak, presne, potom to vyjde. Tak. Smonia tu zvony. Nie, neveď už. Už si bol skoro hore, kde bol problém? Ty nevieš ho. Aby som to všetko preskakoval. Bože, teda o kamere sa začne, prestávam orientovať. Všetko sa toto hýbe priveľmi, prirýchlo. Kde teraz? Nie. Čo je to? Ešte. Nie, poď sem. Potom to pekne vyres. No. A... Ešte sa spustí dole. Čo, vonka prší? Čo sa mi... Nie, veď už... Nie, pre Boha Krista národ Ježiškové. Ježiško na kříži. Ježiš, ja musím... Tá hra neposlúcha mňa. Alebo ja neposlúcham hru. Nie. Ešte raz vyskúšam.
vidíš, aj tak to teda. No. Konečne sa mi to podarilo. A keď som musel ísť neviem koľkokrát tam hore. Pre jednu bedničku. No a teraz môžem... Ahoj, Vranka. Kde letíš? A utekáme späť. Z Moralesu. Ale vás je tu. Je vás tu požehnanie. Som bol. Zase ďalšie, čo mi pokazil koňa. Tam na koni jedne môžu. Toto si zoberiem. Yes. Musím ísť po svých. Už nemusím. Krásna dlhá cesta, ale tu nič není. Dobre, konečne mi naskočila rýchlosť. No, že čo mi to seklo, no mi to... No a dostávam sa sem. Udolí otce kamenu, kde bola tá velikánska oblúda, tuto niekde na boku. Kde to bolo, neviem. Toto to bolo. No a potrebujem ísť. Sem. Bože, už ako by z posledného mlel. Musím ich po svojich. Koňom to bolo rýchlejšie. To si snad nerobí, to si snad robíš srandu so mňa. Snad robíš srandu so mňa. Mal by som objaviť čím skôr, ak sa mi bude dať nejaké rýchlejšie testovanie, lebo ak to musel takto riešiť, tak nejak mi sa mi to nebude. Nejak sa mi to nebude páčiť. Ale už nie som ďaleko. Aspoň ja mám z toho taký pocit. Á, som tu, konečne som doma. Trojskalí. Tady na koni jedne môžu, ale čo by si nemohol. Aj pani Vrana na mňa už čaká. Pán bojovník. Musím zhorať, že mi to ková za toho bratom a jeho sestrou. Aha, môj drak. Bože, tak toho som musel chodiť. No, ahoj. Opäť sa stretávame pri... Dávno sme sa spolu nevideli. Ty si krásna. Tečo je krásne, to hež. Rudé vlasy. Obľúbené k tvoje rudé vlasy. Asi mám vám pomáhať. Čo mi dáš? Niečo na strieľanie? Nejaký hak? O, pištoľ. Paráda, vykúpení, mocná pištoľa, ktorá patrí bratu bledého jesce sváru. Ďakujem ti. Keby som tie slzy našiel. Cez fjord. Fjordy sú v Norsku, takže som niekde pri Norsku. Nakúpiť zbrania a zbroj. Počúvaj, ja by som nechcel nakúpiť, ale skôr nejaké blbosti popredávať. Tak, je to možné u teba. Teraz neviem,
gitara, čo nosím. Ktoré mám rád, ktoré nemám rád. No a tých kladív, blbosti. Ktorú aktuálne používam, keby som vedel. Prodáme, predáme, predáme. Nie. Čo by som tu mohol predať? Ešte si nahám. Toto môžem predať. Holenice. Ďalšie holenice. Môj lektvar nie, ale... To myslím, že to je všetko. Môžem ísť preč. Môžem strieľať, slzy bank musí s karmem. No veď za to, už som sa zľakol, že to nevieš prebíjať. White screen. Ako vo filme. Tak si po ešte porozprávam sa s tebou. Ahoj. A ty si čí? Ja som mamina otec. Dobre. Mám s tebou bojovať? Čas skúsme nejaký výcvik. Boží piesť, sekáčový úder. Čo sa naučíme? Čo sa naučíme? Zmeni smerom dopredu. Boží piesť. Pri uhýbaní smerom dopred. Skúsime si toto. To si nakúpime, už máme nejaké peniažky. Poďme späť. Poražte, Hana. Tak, poďme s ním bojovať. Tak ešte sa tohto fešáka pobojujeme. Myslím, že to bude opäť dlhý. No veď, poď, poď, poď. Zatiaľ mi to celkom ide. Poď. Uhni, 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 poď, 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 poď. Neboj sa, už sme dobré, dobré sme na dobrej ceste. Už... Tak som to trocha zariekol. Kde si, tu si. Uhni, uhni, poď, poď, poď. Neboj sa, sme dobré na tom. Už je skoro v polke za nami. Čo spravil? On sa doplnil. Takže keď som takže strieľ, som si po ňom nemal. Nebo inak si zapakujem boje ešte raz. Tak to teda muselo bolo. Veru ma je bolelo. Uhneme, uhneme. Ešte na mu dáme trocha. No. To chce holivý rektvar. Nie. A keďže mi troška opäť raz bol počítač, neprestal mi točiť videá, takže asi posledné dve minúty, kde som bojoval s tým fešákom, kde sa opäť raz doplnil v polke zdravia.
Tam mi to všetko pekne skončilo, preto nastal čierny obraz a nič. Takže ospravedlňujem sa, takže na budúce dúfam, že to bude trocha lepšie. Lebo ako som sa ja sám vyhodil Alt Tab do Windowsu, nastala takáto chyba, tak ktorú sa ospravedlňujem a na budúce budem vedieť, že kde čo kam. Takže ďakujem. Majte sa pekne. Stretneme sa na budúce pri ďalšom gameplay na hru Darksiders 2. Čaute.